Dnešná agenda je vlastne je veľmi jednoduchá. Ja vám prezradím, čo znamená skrátka GSP a prečo využívať tento formát reklamy, trošku som napovedala. Ako nastavíme Gmail reklamu a aké máme možnosti cielenia a na konci vám poskytnem nejaké doporučenia. Tak, začneme ďalej. Takže, GSP je v podstate, ako názov webináru napovedal, Gmail Sponsored Promotion. Niekedy sa o tomuto formátu reklamy hovorí aj Gmail reklama. Tento formát reklamy nie je úplne novinkou od Google. Google ju predstavil asi koncom minulého roka, nejaký žien listopad. Tento druh reklamy je vlastne vhodný nielen pre podporu vášho brandu, ale aj pre podporu nejakých vašich akcií, promo akcií. Táto reklama sa zobrazuje v Gmaili, zobrazuje sa nad výpisom e-mailom. Je jediné, čo sa odlišuje od tých klasických e-mailov, je to, že je trošku podfarbená. Táto reklama môžete využívať cez všetky zariadenia, či už na desktope, tablete alebo mobiloch. Každý ale formát reklamy má svoje nejaké pro a proti. Medzi hlavnú výhodu tohto druhu formátu reklamy ja považujem to, že tento formát reklamy sa tvári ako nejaký e-mail. Aj chová sa ako nejaký e-mail. Túto reklamu môžeme preposlať svojim známym, môžeme ju uložiť, môžeme si ju označiť ako dôležitú správu a neskôr sa k tomu vrátiť, prípadne môžeme sa rovno prekliknúť na web, na váš web a nakúpiť si zboží alebo službu, ktorú vlastne propagujeme v rámci toho v tejto reklamy. V podstate je to niečo také ako nejaký newsletter, keby podobný newsletter. Medzi ďalšou výhodou patrí aj to, že Google nám ponúka rôzne formáty týchto reklam. Môžeme si vybrať z niekoľkých šablón, alebo môžeme použiť aj vlastnú HTML šablónu alebo HTML reklamu. Ako ďalšiu výhodu považujem v podstate to, že môžeme to propagovať, je to na posilnenie značky, ale aj promo akcie, pretože tá reklama obsahuje nejak logo firmy, ale aj názov firmy a ešte plus nejaké reklamné sdelenie. Po rozkliknutí sa vlastne zobrazí ten newsletter a tam máme ďalšie reklamné sdelenie. Takže je to na toto užívateľia veľmi nie sú zvyknutí, môže to byť úplne zaujímavé. Medzi ďalšou výhodou považujem to, že môžeme zasiahnuť táto reklama má široký zásah. Môžeme množstvo užívateľov zasiahnuť, ale môžeme si v podstate túto kampaň, ktorá obsahuje tento formát reklamy, špecifikovať podľa nejakých požiadavkov, ja sa ešte k tomu dostanem. Medzi nevýhody, alebo čo vidím ako trošku menšie mínus, tak je to, že tento druh reklamy má trošku citlivejšie obsahové pravidlá a Google nepovoľuje tento formát reklamy cieliť pomocou remarketingu. Už sú to veľmi citlivé data, takže kvôli tomu. A medzi ďalšou ako nevýhodou je to, že tá reklama, lebo ja si myslím, podľa mňa, je, že táto reklama sa objavuje, zobrazuje v Gmail sekcii promo a nie každý užívateľ môže mať tú sekciu promo nastavenú, môže mať iné rozhranie a reklama sa mu nemusí úplne zobraziť. Tak, určite sa ma pýtate, ako to celé funguje. Ja sa vám to pokúsim vysvetliť. Gmail reklama v podstate funguje podobne ako
reklama napríklad v obsahovej sieti. Google už teraz nás vie identifikovať, koľko máme rokov, aké máme záujmy, na základe toho, aké stránky pozeráme. Podobne to funguje aj vlastne v Gmailu. Predstavte si, že dostávate, alebo za poslednú dobu ste dostali strašne veľa e-mailov o fotografovaní. Google vlastne oskenuje vlastne obsah vašej schránky a identifikuje to, že vy máte záujem o fotografovanie, tak vám začne na základe toho zobrazovať relevantné reklamy. V prípade, ale že by ste nejakú tú správu dali do spamu, tak Google to zoberie tak, akože je to negatíva, vylúči vám túto možnosť a tieto reklamy by sa vám zobraziť nemali. Už potom. Takže, čo sa deje? Na základe toho, ako vás ten Google identifikuje, aký máte ten obsah tej Gmail schránky, tak vám zobrazí tú reklamu. Po prekliknutí na tú reklamu alebo na tú upútávku, ktorá sa zobrazuje v tej hornej časti nad výpisom tých e-mailov, tak po prekliknutí na to sa vám rozbalí ďalší ten formát, niečo podobné ako newsletter, ďalšia reklama. A ten užívateľ, ktorý to rozklikne, tak ako som už spomínala, môže buď si tú reklamu uložiť, môže ju preposlať známym a môže si ju napríklad označiť ako dôležitú a vrátiť sa k nej neskôr, alebo môže sa rovno prekliknúť na to reklamné zdelenie a po prekliknutí sa dostane na váš web. V tomto prípade platíme len za to prvé prekliknutie na tú upútavku hore, na tú malú reklamu. A neplatí sa žiadne ďalšie otvorenie reklamy, neplatí sa preposlanie, nič ďalej sa vlastne neplatí. Neplatí len to prvé prekliknutie. Aby ste mali predstavu, tak tu som vlastne vám vybrala, ako to testovali sme to na našom klientovi gigacomputer.cz. Vlastne v tejto hornej časti vidíte ten úvodný banner, ktorý sa zobrazí. Ako vidíte, je tu logo firmy, je tu názov firmy a nejaké reklamné zdelenie. Po prekliknutí na túto upútavku, na túto reklamu sa vlastne rozbalí tento obrovský banner alebo reklamná kreatíva a vlastne túto reklamnú kreatívu už by sme mohli uložiť, preposlať alebo po prekliknutí na túto kreatívu by sme sa dostali na web klienta. Mám tu ďalší príklad, je to pre nášho klienta happyphoto.cz. Opäť tu sme vyskúšali tri rôzne produkty. Po prekliknutí a vlastne po prekliknutí by sa dostal užívateľ na tú ponuku s tou jednotlivou akciou tých fotokníh alebo fotokalendárov. Ďalšou možnosťou tiež od Epifota je v podstate podobný formát. Je to vlastne produkt s výzvou v akcii, kde máme tlačítko objednať. V tomto prípade by sme sa dostali priamo na ten daný produkt, záleží akú URL si tam nastavíme. Ďalšou výhodou napríklad z tohto formátu je aj to, že tu máme nejaký úvodný banner, kde máme kontakt a kontakt na klienta a máme tu nejaké reklamné zdelenie. Opäť, čo sa týka klasické formáty reklamy vo vyhľadávaní, napríklad alebo textová reklama, tak má nejaké obmedzené počty znakov. Tuto máme to reklamné zdelenie má väčší počet znakov. Teraz úplne nie som si istá, myslím, že 90 znakov. Takže opäť máme väčší priestor na to upútať toho užívateľa. Tak. Ak sa pýtate, prečo vlastne využívať tento formát, tak určite preto, pretože Gmail používa veľmi veľa užívateľov. Je to celkom obľúbený e-mail, takže je to jeden z dôvodov. Druhý z dôvodov, ako už som niekoľkokrát spomenula, je propagácia našeho brandu alebo
zvýšenie povedomia o vašej značke, prípadne aj je vhodný tento druh kampane k promo akciám. Máme široké možnosti cielenia pomocou Gmail reklamy a v prípade, že tá kampaň je správne nastavená alebo dobre nastavená a v prípade, že máte zaujímavé kreatívne riešenie toho Gmailu, môže vám to doniesť zaujímavé výsledky a okrem iného je to fakt jednoduché. Takže ja určite doporučujem. Predtým než v ďalšej časti, mám tu malú anketu. Čo si myslíte, koľko registrovaných užívateľov využíva služby Gmail? Tak, ja vás poprosím o vyplnenie ankety. Tak, ja ukončím hlasovanie. Počkáme si na výsledok. Tak, myslím, že správna odpoveď je viac než 900 miliónov. Je to trošku možno, je to ešte údaj z roku 2005, takže v podstate skoro polovica, šiesti z vás odpovedali správne. Tak, je tu. Prejdeme ďalej a stavíme si Gmail reklamu a aké máme možnosti cielenia. Takže, ako som spomenula, Gmail reklama je v podstate druh reklamy v rámci obsahovej siete, ale ktorú cielíme na umiestnenie. V tomto prípade umiestnenie na Gmail. Neviem, či veľa z vás vie, čo je to obsahová sieť Google, pre tých, čo nevedia, tak obsahová sieť Google obsahuje viac ako 2 milióny webov, aplikácií a videí, kde sa môže vlastne zobraziť tá reklama. A Gmail je jedno z nich. V podstate obsahová sieť má rôzne možnosti cielenia, či už pomocou kľúčových slov, témat, umiestnení a podobne, tak aj Gmail reklama má nejaké možnosti cielenia. Ja vám ich predstavím. Takže v prvom rade, čo môžeme nastaviť v rámci toho cielenia, je pohlavie a vek. Samozrejme, žena, muž a vek je tam vždy nejaká časová doba. Takže napríklad od 18 do 24, od 25 do 34, od 35 a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je jedna z možností, jak si môžeme vlastne tú kampaň špecifikovať v prípade, že máte fakt produkty, ktoré sú vhodné len pre ženy, tak môžete kampane cieliť len vlastne pre ženy. Ďalšou možnosťou cielenia je jazyková a regionálne cielenie. Jazyk je asi jasný, je to na základe toho, aký máte jazyk nastavený na svojom počítači alebo tablete a regionálne cielenie, kde sa ten daný užívateľ nachádza. Takže ak ste regionálne napríklad ste z Prahy a ponúkate svoje služby len v Prahe, tak môžete regionálne zacieliť len na Prahu. Potom je tam vlastne možnosť typ zariadenia. V prípade, že máte web prispôsobený mobilným zariadeniam, tak určite doporučujem vytvoriť alebo respektíve prispôsobiť mobilný bidding, cenovú ponuku tým mobilným zariadeniam. Potom ďalšou možnosťou cielenia sú kľúčové slova. Áno. V tomto prípade normálne vyberáte základné kľúčové slova. My sme to testovali na rôznych veciach. Ja skôr doporučujem využiť obecnejšie výrazy. Keďže vám to skenuje ten obsah stránky, tak niektoré slova sa vám nemusia uchytiť, ak sú veľmi špecifické. Takže nám to dosť fungovalo na jednoduché slova. Samozrejme, tu by som sa aj zamyslela nad tým, v podstate, akú štilizáciu a podobne tých slov by sme vybrali.
Ďalšou možnosťou sú delenie na témata, takže tematicky zamerané. Napríklad máme obor, neviem, móda, nakupování, wellness, průmysl a tak ďalej. Takže na nejakú z tých témat, cestování a podobne, na nejakú z tých témat. A potom ďalšou možnosťou, čo je veľmi doporučovaná, je cieľenie prostredníctvom domén. To je v podstate, že môžete si vybrať napríklad domény vašich konkurentov, alebo domény, ktoré by mohli navštevovať vaši užívateľia a zadáte ich v rámci podobne ako keby podobne kľúčové slova, takže funguje to na takomto princípe. Vlastne, že zadáte domény ako kľúčové slovo. Ako postupovať? Takže v prvom rade je potrebné si nastaviť kampaň v rámci obsahovej siete, kde si nastavíte nejaké základné nastavenia, jazyk, regionálne cielenie a tak podobne. A potom prípadne cielenie, či už sú to témata, alebo napríklad kľúčové slova. A potom vlastne si vytvorte tie reklamné zostavy. Ja doporučujem každý ten typ cielenia dať do osobitnej zostavy. Je to vlastne pre lepšiu kvalitu tej kampane, aby ste mohli používať rôzne kreatívy alebo rôzne reklamné zdelenie na rôzne kľúčové slova alebo na rôzne témata alebo domény a tak. A na záver vlastne si vytvoriť k jednotlivej tej reklamnej zostave tú reklamu. Takže nastavenie tej reklamy, tej Gmail reklamy je fakt jednoduché a môžeme vytvoriť behom pár minút pútavé reklamné zdelenie, ktoré si myslím, že určite zaujme. Toto reklamné zdelenie, vlastne reklamu, alebo tento druh reklamy nastavíme, keď si prejdeme na záložku reklamy, dáme nová reklama a musíme ísť do sekcie grafická reklama alebo galérie reklamy. Tam si vlastne vybereme formát Gmail reklamy a potom nám Google ponúkne niekoľko formátov tejto reklamy. Jedná sa napríklad o šablónu, ktorá obsahuje jeden obrázok. Je to niečo podobné, ako sme mali slide z Giga Computer. To reklamné zdelenie bol vlastne jeden celistvý obrázok. Potom máme šablónu, ktorá obsahuje vlastne jeden produkt alebo službu. Tam vlastne vidíte nejakú fotografiu a obsahuje to tlačítko s výzvou k akcii, napríklad objednať infozde alebo niečo podobné. Potom si môžeme vybrať šablónu, ktorá obsahuje niekoľko produktov. Je možné tam nastaviť až 9 produktov. Opäť, každý jeden obrázok má nejaký krátky popisok a pod tým sa nachádza tlačítko s tou výzvou k akcii. Potom môžeme si vybrať šablónu katalógu. Tá je vlastne podobná ako šablóna niekoľkých produktov s tým rozdielom, že v hornej časti máme jeden hlavný produkt a potom v tej dolnej časti máme tri ďalšie produkty. Opäť môžeme to nastaviť, že vlastne po prekliknutí na jednu z tých koloniek sa vlastne dostaneme na daný produkt, ktorý propagujeme. A na záver môžeme si vytvoriť vlastnú HTML šablónu, ktorú tam vlastne nahrajeme. Na čo by sme si mali dávať pozor, tak to už bolo trošku spomenuté, určite by sme si mali dať pozor na zakázaný obsah. Nemôžeme propagovať reklamné vzdelanie určené na predospelých ľudí, alkoholické nápoje, prípadne obsah chránený autorskými právami, samozrejme hazardné hry
a obsah súvisiaci so zdravotnou péči, nejaké liečenie alebo niečo podobné, tak to by vlastne Google zamietol. Potom sú tam politické obsah a ochranné známky, sú to vlastne štandardné podmienky, podobné ako u klasických reklám, ale v tomto prípade sú trošku sprísnené. Takže v prípade, že nie ste si istí, tak doporučujem sa pozrieť priamo do nápovedí AdWords a tam sú všetky výnimky, ktoré je možné a ktoré nie je možné, sú uvedené. Tak. Predtým, než pôjdem na poslednú časť, doporučenie pre nastavenie, tak mám tu poslednú anketu a ak ste dávali dobrý pozor, tak to nebude nič zložité pre vás. Takže, v akej sieti môžeme nastaviť Gmail reklamu? Prosím o vyplnenie malej ankety. Tak ešte chvíľku počkáme. Tak, a ja ukončím hlasovanie. Tak, vyhodnocujeme. Tak. A väčšina z vás odpovedala v obsahovej sieti Google, áno, je to správna odpoveď. A tí, čo vlastne odpovedali poslednou možnosťou ve vyhľadávaní Google s optimalizovanou obsahovou sieťou, to nie je pravda. Možno vás zmietlo to, že tam môžeme využívať kľúčové slova, ale nie, aj v obsahovej sieti môžeme využívať kľúčové slova, takže je to len v rámci obsahovej siete, konkrétne cílime na umiestnenie. Ja prejdem k poslednej časti, doporučenie pre nastavenie. A ja možno sa budem trošku opakovať, ale je to vždy dôležité. Určite v nadpise tej prvej reklamy, tej upotávky, je dobré použiť nejakú tú akciu, aby si ten užívateľ to všimol, aby mal dôvod. Dajte mu dôvod, aby si rozklikol tú ďalšiu reklamu a aby sa pozrel na tú akciu, ktorú propagujete. Ak to bude nejaké obecné vzdelanie, tak toho nemusí zaujať a môže to považovať za nerelevantné alebo niečo podobné. Určite, čo doporučujem, tak pri príprave týchto reklám je dôležité, aby ste logo alebo akúkoľvek kreatívu, ktorú použijete, mali v dobrej kvalite. Nepoznám nič horšie, než len nekvalitný obrázok alebo proste nejaké nekvalitné riešenie vlastne reklamy, čo už je jedna o banér alebo o túto Gmail reklamu. Takže určite dávajte si tu pozor na to. Určite vytvárajte to tak, aby to bolo vašich firmných farbách a aby to bolo na oko lahodné. Ďalšie doporučenie, ktoré mám, tak určite každé jednotlivé to cieľanie dajte do oddelenej zostavy. Takže ak cieľite na témata, tak si oddelite tú zostavu a cieľte to jednotlivo. Nedávajte všetko dohromady. Jednak by sa vám mohlo stať, že si tak špecifikujete kampaň, že sa vám to vôbec nerozbehne, alebo nebudete to vedieť dobre vyhodnotiť, či vám fungovali kľúčové slova, alebo témata a podobne, alebo tie domény. Takže všetky druhy toho cieľania dajte do oddelenej zostavy. V prípade, že ak chcete použiť kľúčové slova, tak aj tie štruktúrujte tematicky a oddelujte do jednotlivých zostav alebo kampaní. Určite doporučujem otestovať a vyskúšať cieľanie na domény. A taká rada možno na záver, testujte a vyhodnocujte. Môže sa stať, že prvý test sa vám nepodarí, ale už druhá kreatíva alebo reklamné vzdelanie bude o niečo lepšie. Takže testovať, vyhodnocovať a na základe toho sa pozerať.
čo sa určite oplatí pozrieť. Nastavte si, sledujte vlastne, koľko užívateľov sa z reklamy, koľko užívateľov z reklamy vlastne preposlalo tú reklamné zdieľanie, koľko ich uložilo, prípadne koľko sa prekliklo na web. Aj tieto tri metriky vám môžu povedať, či vlastne tá reklama je účinná a či, alebo nie. Ešte len pripomínam, za tie preposlanie, uloženie sa vlastne neplatí. Takže v podstate sú tu noví užívateľia ako keby zdarma. Dobre, a ja vlastne som týmto slajdom skončila. A rada by som vás pozvala na ďalšiu sériu vlastne online webinára. Tentokrát tu bude prehľad dôležitých SEO trendov pre rok 2016. Bude vás prevádzať David Brenner. A tento webinár sa bude konať 29.3. Opäť o 17:30 podvečer, ako obvykle. Predtým, než prídem k vašim otázkam, prejdem otázkam, tak by som vás chcela poprosiť o spätnú väzbu, či bol tento webinár pre vás prínosný, alebo nie, alebo ak ste boli spokojní s týmto webinárom. Ak máte nejaké otázky, určite môžete písať dole do chatu. Ja vám rada na všetko odpoviem. A pomaličky asi ukončím, ešte trošku počkáme. Tak ja si ukončím to hlasovanie. Ďakujem za vašu spätnú väzbu. Budem si na vás tešiť na konci. A teraz by som sa vrhla na vaše otázky. Takže máme tu otázku Aleš Masáš. V jaké varianti spolupráce VPC nabízí túto službu agentúra Naisto? Tak v súčasnej dobe nie je to zahrnuté v žiadnom balíčku, ale vlastne pripravujeme nielen akciu na tú Gmail reklamu, ale radi by sme to zahrnuli aj do štandardných prémiových produktov agentúry Naisto. Určite v najbližšej dobe vás budeme informovať. Pán Radek zdražil, uniklo mi, kde přesně tu kampaň mohu vytvořit. Takže kampaň musíte vytvořit štandardně jako kampaň v rámci obsahové sítě, kde si vlastně štrukturujete ty jednotlivé reklamné zostavy a potom u každé ty reklamné zostavy si vytvoríte tu reklamu, která je vlastně cílená na který ten formát je vlastně podporovaný v Gmail reklame. Takže ak máte už nastavenú tú kampaň a štrukturovanú do kľúčových slov, domena alebo témat, tak si dáte pridať reklamný inzerát, prejdete na galéria reklam a tam si vyberete položku Gmail reklama a potom si vyberete jeden formát z tých šablón. Buď len jeden obrázok, jeden produkt z výzvu k akcii, 9 produktov alebo nejaký ten katalóg produktov. Ale stále je to kampaň v rámci obsahovej siete. V prípade, že sa vyznáte viacej v tej obsahovej siete, tak môžete tam dať vlastne ešte umiestnenie Gmail, ale v prípade, že tam umiestnenie nedáte, vôbec sa nič nestane, pretože tento formát reklamy je len podporovaný v Gmail, takže sa vám to bude automaticky zobrazovať. Tak. Michal píše, prosím upresniť to cílení na domény. Áno, rada. Ako som spomínala, v podstate cílenie na domény znamená to, že využijete tie domény ako kľúčové slova. Takže
Můžete to použít. Já jsem vlastně, my jsme to testovali aj s www, aj bez www a různé varianty. A tu máte různé varianty klíčových slov. Dali jsme to do vlastně jedné zůstavy. A Google, keďže on vlastně vidí obsah naší stránky, takže na základě toho vie, či se vám to, ta doména obsah objevuje alebo neobjevuje v tom e-maile. A na základě toho by vám zobrazil ty stránky. Nevím, či to je úplně pochopitelné. Ty domény použijeme jako klíčové slova a ty klíčové slova jsou na základě toho obsahu té jednotlivé Gmail účtu. Tak, Radek zdražil. Pak teda nevím, kde najdu obsahovou síť. Je ťažko takto povedať, kde nájsť obsahovú sieť, ale keď jednoduchý postup, ak by ste si založili novú kampaň, ste na úrovni kampane, dáte si plus nová kampaň a tam máte na výber kampaň vo vyhľadávaní, alebo kampaň v obsahovej sieti, alebo kampaň vyhľadávanie s obsahovou sieti, potom tam môžete mať Google nákupy, video kampaň a podobne. Kliknete vlastne na kampaň s tou obsahovou sieťou. Vlastne špecifikujete, že tá kampaň sa bude zobrazovať v tom obsahu. Snáď som pomohla v prípade, že nie, tak mi môžete napísať e-mail, ja vám rada potom ešte dodatočne napíšem a pomôžem. Potom máme tu otázku od Pavla. Jaká je približná cena za túto reklamu? Tak, približná cena za túto reklamu, v podstate, čo sme testovali, tak ten preklik stal okolo 2, možno aj 3. Ale asi záleží na tom nastavení vždycky, tam je variácie faktorov, takže to prostě úplně by som nebrala, že by to bylo úplně presně, může se to od oboru meniť, ale čo se týká v porovnaní klasická obsahová sieť a Gmail reklama, tak ta cena byla nižší a určitě minimálně o takých 30%, 40%. Takže tak. Dobre. A ja už nevidím žiadne otázky, takže v prípade, že by vás ešte niečo napadlo a mali by ste ešte nejaké dodatočné otázky, tak ma môžete kľudne kontaktovať. Rada pomôžem, keď môžem. A v prípade, že už nemáte teda žiadne otázky, tak ja vám len poprajem pekný večer a budem sa tešiť na vás na budúce. O 3 mesiace. Tak.